Prišiel som, nič som nevidel, ja chápem, odchádzam. Áno, to je asi neskôr takto výlet. Sme sa už dostali, všetko sa štíti. Neviem, či to bude počuť, ale hádam, hej. Je to úplne ticho ináč. No, krásne ticho, hore. Dobre, takže všetko ide podľa plánu. Erik sa podľa plánu zasekol opäť v autobuse, ako za každým. Že medvede sa ozývajú, že medvede chodia vraj na jablčka, takže budem musieť to nejak zariešiť to celé. No a v podstate takto nejak to tu vyzerá. Stretujeme sa nejakou dolinkovou, to je úplne parádne, ne? Žižiču, ktorú som si zabudol doma. A ešte som si kúpil takýto skvelý chleba, ktorý krásne voní. A je v ňom asi iba 7 miliónov kmínov, takže... Skvelý, skoro začiatok, teda našťastie to není začiatok, ale už je to skvelý prvý deň. Ja čakám, kedy si rozrežem hubu s tým nožom. Dovolenku. No, Chorvátsku primori. Potvočiky horské, len tak sa valia. Nádherné, počasí, krásne. Krajšie tu už ani byť nemôže. Svatou pravdu, do týhle spokojný kroky vedou cestou šedou svou, jestli ma nikdo neříká a nikdo neříká chlapa. A tím to šlape, směr cesty neštěstí dovede, dobo pomire já, ke v ní ubírám. Život uniká, očí plynou, pomalu a jistě. Svatou pravdu, do týhle spokojný kroky vedou cestou šedou svou, jestli ma nikdo neříká a nikdo neříká chlapa. Sme tu pod takýmto smrrekom. Čo to je? Borovica alebo nejaká jelša. A spomínam hovado, že metrové prevýšenie behom pol metra. Je to paráda. Zavoláme toho Pilín debila, jak sa volá Pilín. Pilín Ferrari. No, tu nám navrhne taký prístrešok. No takže toto je chleba z eBayu za $2. Nie, z eBayu. Olkombrot. Ďalej neprečítam. Rogen, no to je rážny. Rážny? Rážny. Rážny celozrný chleba. Dobre, akože tak v tej plechovici je chleba, hej. Ja si tu takto suším topánky trochu. Samoopeká sa slanina. Tam sa opekajú na tie klobásy. A ináč je tu úplne skvelé, všetko je tu mokré. Neviem si tu kde sadnúť. A no, všetky tie krásne výhody mokrého lesa. A je tu asi 5 stupňov nad nulou. A to je ešte len neviem koľko, 8 hodín či koľko. Takže... Tu mám kýblik jedla a ja som spokojný. Tak výborne, ja budem spokojný, keď sa mi táto 8 cm slanina hrubá niekedy opeče. To budeš spokojný až zajtra. Čo asi nebude dnes, no ale... Tak, takto sa veša jedlo. Nástrom pred medveďmi. A pred cigánmi. No uviaž taký úzol, čo medvedia nepoznajú, vieš, aby to neodviazal, no. Lebo však medvedia sú inteligentné zvieratá pomerne, tak... Tak to tu bude pol hodinu žužľať. No čo, jak je stane? Na počudovanie, mama stane hodne veľké teplo. Tak som naobliekaný. No. Že by si tu láhnem, ja si myslíš, že... No? Tu prespím bez toho spacaka. Hej. Ja sa musím vyzrieť. No ináč, by the way, kde máš spacak? No je dobré auto. Lebo ja ho vidím hentam pri ohni, tak akože... Ako je to? Tak sa nevyzliekaj a spí jak si, no, hotovo. Spacak nebude. Dobre, no. Dúfam, že ani nejaký máco nebude. Niekde. Uvidíme. No, takže je ráno. Suverene moja najhoršia noc asi v lese. V tom posratom 20% stúpaní, klesaní, kopci, spať. Takže to bolo úplne peklo. Mega. Takže je 6:30 ráno a rozhodol som sa, že vstávam. Rozhodne sa mi už nechce spať. No toto je náš kemp. Parádny. Tam sa nejaká larva odtiaľ leze z toho. Čo tu vykuklilo niečo. Videli ste sme brejle. No, tu je studia. No ti tu dačo ručalo. Ja. Nevieme čo. No, okrem nás samozrejme, tak nevieme jeleň, ale znelo to trochu jak medveď, takže... Možno jeleň nakočený z medveďmi. No, všetko je možné. No zlaňuj.
korisť. Žijeme závisí na tomto šlačku. Na tejto ruke. Keď to je oné, rozhodné po zemi. No dobre. Dobre, tak ja mám, díky, môžeš ísť, čau. To vidieť na tej tráve, ktorá je mokrá ako hovado. Ešte, že mám nepremokavé boty. A tuto pán kolega. Ja tiež nepremokavé, už nemôžu vetra. No a máme tu krásne. No. A ideme domov, to som chcel povedať, hej. Tak 2,5 hodiny cesta dolu po Žltej a ideme do toho podzámku, jakého Sklapínského, či jakého? Jakého? Skalínského? Sklapínského podzámku, dobre. Dobre, vyzerá to tu pekne a stojí to tu za chuja. Nebaví ma to v tej hmle ísť hore. Ďalej. Takže sme si mysleli, že ideme dobre, ale nejdeme dobre. Takže... tak budem hovoriť ja. No, trošku sme sa stratili a teraz máme výborný plán. A to, že ideme tadiaľto. To je presne tadiaľto. Výborne, už sme si mysleli, že sme vyriešení a všetko je OK, že len dojdeme domov a... Tak to není. Tak to není. Hej. Veľká šatra nám chystá nové prekvapenie. Ideme. Dobre. Takáto paradička je tu teraz. Išlo mi to mi pomôcť. No, pusti sa, môžeš ísť pohodičke, si vyšlapuj, no problém. A ty hre skejtovať, ak vidím. Takže nikdy v živote nechoďte na klak po tejto žltej značke z Sklapínskeho podzámku. Nikdy v živote. Toto vás čaká hore. Ja to neviem zísť ani dole. A mňa čaká toto ešte dole. Nikdy v živote tady to nechoďte. Umrieť. Zaručne. Dobre, takže sme pod... Čo sme pod? Pod? Kalabínsky, no, podzámok. Takže to je naša konečná dnešná a to je asi všetko, čo sme prešli, kvôli tomu, že na krásne vyšlo počasie, akože môžem takto dať detail. Tu nás čaká autobus a tam je to krásne počasie, z ktorého sme ušli. Takže tam ideme, tam je krásne. A tam sú také krásne zajtrajšky. A zajtra by mal byť pekne, takže super, no. Že ideme prejsť koniec nášho výletu. Malo by byť super zajtra, no. Hej. To je výborné. Dobre, Tak sme si no. to presne predstavovali.